saxofóni a vítajte pri novom videu. Toto video je z našej novej minisérie a bude to zo šejka, ako už môžete vidieť z názvu, ale nejedná sa už žiadny let's play, kde budem preklikávať postavy a robiť tam podzemka, arénu a kupovať si itemy, ale budem tam natáčať len spolkové nájazdy na podzemka. Toto je náš prvý nájazd na podzemku, na podzemko a je to na svete 2 v Slovenskom, takže si ho užite. Čaute. Dúfam, že ste si video užili. Ak sa vám páčilo, nezabudnite zanechať like. Ak nie, tak dislike a napíšte im dole do komentárov, prečo sa vám nepáčilo. A ak si nechcete nechať ujsť ďalšie spolkové nájazdy, tak odber. Ďakujem za zhliadnutie a čau.